Dobre, takže máme plnú prvú jazdu v cestnej premávke. V každom prípade, akú otázku si mi to položila? No, že jak si môžem posunúť celé. Takže hľadaj si to. Takú páčku, ale... Otvor si dvere, keď nevidíš, otvor si dvere a pozri sa na to. Vidíš tam tú páčku? Budeš tam mať aj nejaké kolečko možno, hej? Aha. Už by to malo byť. Dobre, takže skontroluj si, či máš zapnuté svetla. Máš tam auto, hej? Auto. Skontroluj si vľavo auto off, čiže vypnutie motora pri zastavení. Chceme, aby to bolo deaktivované, čiže musí svietiť tá kontrolka. Dobre, sedačku si nastavila podľa spojky? Tak ako na tom cvičisku. Tak ako na tom cvičisku, dobre? Presne to isté robíme. Takže máš podľa spojky. Dobre. Na prístrojovej doske ti svieti potom ešte čo? Čo to je to kolečko? Čo ti to pripomína? Na červenú nemôžeš ísť, takže tam máš čo? Čo to je? Červené kolečko, čo to znamená? No, že mám ručnú brzdu, výborne. Takže tu si dáš úplne na záver, dobre? Spätné zrkadla si nastav podľa seba, podľa toho, jak si spravila sedačku, podľa svojej telesnej výšky. Tak, aby si videla v ľavom zrkadle, spomínaš? Áno. Bok svojho auta. A tu si nastavíš tak, aby si videla do pravého jazdného pruhu. Teraz ho tam nevidíš, lebo sme na krajnici. Hej. Tak polovicu to je trávim. Časť auta, aby si tam videla, čiže nejak takto. Hej? Dobre, časť auta. Tam vidíš na druhej strane kompletne celé to. Hej. Dobre. Celú cestu. No dobre, takže ideme sa rozvenúť, takže spojka na podlahu, zaradíme si jednotku, to bude ako prvé, a ručná bude úplne na záver. Išla ti rýchlostná páka k sebe dopredu, tak jak na cvičisku. Dobre, takže, dobre, nie, takže jasné, že to nejde, musíš ju potiahni a vtedy odistiť. Ide zrazu, že? Dobre, výborné, v pohode. Dobre, skontroluj si zrkadlá, čiže budeme musieť dať prednosť, budeme vychádzať na cestu, čiže budeš si musieť dať znamenie o zmene smeru jazdy, čiže ľavá smerovka, ale tam musí vystihnúť, čo chceš, čiže ty chceš ísť, takže teraz tam nejde žiadne auto, takže pridaj si plyn, spojku, ide tam auto, pridaj si plyn, spojku, nájdi si záber, spomínaš, drž, tak, vyprevádzaš sa s pohľadom do zrkadla, tak, a ideš, poď, a teraz tomu musíš pridať. Trošku pridaj plyn, tak, pridaj si plyn a nožnice urob. Dvojka, pusti spojku, tak. Pomaly. Nie pomaly, ale po záber a plyn. Plyn. Dvojka je cesta k trojke, čiže pridáš. Urob si váhy, nožničky najprv. No, ale to sú není váhy. Čo sú váhy, nožničky? Čo sme si to ako na cvičisku. Teraz stres daj bokom. Dala si 5, takže daj si späť dvojku. Nožničky urob váhy. Vymen nohy. Úplne ľahko ide páka. Pusti spojku. A pridaj si plyn. A musíš ma pozorne počúvať. Pridaj si plyn. Urob váhy, nožničky. Vystriedaj nohy. Šup. Nevystriedala si, hučí ti motor. Dlaňou. Nie. Trojka je dlaňou. Hore prsty. Áno, ona sa sama zaradí. Púšťaj spojku. Pusti spojku do záberu. Uvoľni spojku a pridaj si plyn. Čiže presne je to a pridaj si plyn. Čiže malá prestávka je medzi tým. Dobre, skontroluj si zrkadlá. Práve zrkadlo. Či ideš pri pravom okraji vozovky. Dobre, vidíš. Pomalinky ideme, pomaly. Sleduj si rýchlosť, zorientuj sa na prístrojovej doske, kde máš rýchlosť jazdy, vidíš ju? Áno. Koľko ideš? 49. A ja chcem, aby sme išli 48,3, čiže mierne pod tou 50-kou. Ale udržujeme si konštantnú rýchlosť. Dneska na tej prvej jazde sa budeme snažiť udržať auto pri pravom okraji vozovky. Dobre? Pri pravom okraji vozovky. Skontroluješ to v zrkadle. Ale aj v ľavom zrkadle, pozri sa, vidíš, to auto ide špatne, pozri, vidíš, ide pri ľavom okraji. Ale možno to znamená, že ťa chce predbehnúť, hej, lebo je z teba možno nervózny. Takže uber si plyn trošku, zase si pridaj plyn, opoznávame to auto, ako reaguje, dobre? Máš trojku, čiže trojka je asi taká rýchlosť, ktorú najčastejšie používame v obci. Všimni to auto, trošku ti trčí do cesty, vidíš ho? Takže nemusíš sa mu uhýbať, ale ho registruje, hej? Dobre? Podstatné je, že pozeraj sa teraz na cestu, ale nie pred seba, ale ďaleko pred seba. Čo vidíš na konci ulice? Auta. Aha, auto, ale aké som sa... Akej farby je to auto? Nejaké tmavé asi. Tmavé? Ty máš čo, farboslepa si, či čo si ty? Nie. Či máš problém s clonou? Uber trošku plyn. Vidíš to? A auto, toto musíš vnímať okolo. Biele je, že? Takže není tmavé. Vidíš to? Ja som to videl skoro ako ty. Dobre, podstata teraz.
Pozeráš na to auto a snažíš sa držať toto pri sebe vnímať len periférnym videním, a aby si sa udržala. Keď budeš pozerať sa pred seba tesne, tak vlastne stále budeš to auto naháňať sprava doľava, hej. Poď. Udržuješ si rýchlo, 40 není málo, hej. 40 není málo, ale ešte menej, keď by si išla, tak už to nebude trojka, dobre? Ale samozrejme, že nebudeme cez križovatku prechádzať na trojke. Máme zákrutu, vidíš ju pred nami? Áno. Takže mierne, nemusíš spomaliť, stačí ubrať plyn a to je forma, ako mierne spomališ. Trošku dotkni sa plynu, jemne poštekli plynový pedál, jemne. Cítiš to? Musíš počuť ten motor. Áno? Dobre, tak teraz pozeraj sa do diaľ, nebrzdi, nespomaluj, poď. Jasné, výborne, ale prechod je vpredu. Dobre, Uber, máme tam križovatku, vidíš tam krojobjazd? Trojkou to neprejdeme, ani stav do rýchlosťou. Spomal to asi na rýchlosť bicykla. Jemne prišlapni brzdový pedál, jemne. Toto je bicykel, asi rýchlosť na bicykli? Je. Urob, nie, nechytaj páku. Urob najprv tie nožnice, spomínaš si, alebo váhy. Tak, púšťaj spojku, aby si zacítil, zobral si to ten motor. Dobre, ľavú nohu nemáš odloženú, ľavú nohu máš v takej pohotovosti, ale nemáš vymačnutú spojku. Prichádzaj do križovatky, poď. Do krovaču nedávame blinker, pozri na ten autobus. Má blinker, tak pridaj. Preto máme teraz zaradenú dvojku, nechceme spojku. Znova sa pozri doľava, každé to auto dáva znamenie, keď ide von. Ideme stále doľava, ideme prvý, druhý, tretí výjazd, toto je prvý, druhý a tretí. Drž sa nie pri ľavom okraji, alebo pri pravom okraji. A von sa dáva smerovka z krojobjazdu, čiže tak. A pri pravom okraji zatoč, okraj, kopíruj ten okraj. Máš dvojku, hej? Takže stále máš dvojku. Takže na dvojke sa nejazdí, to je cesta k trojke. Pridaj plyn. Nepočujem, že by si... Musíš cítiť, že to auto robí nejakú akciu. Pridaj. Počuješ už ho? Urob váhy. A s dlaňou, spomínaš si, s dlaňou dávame trojku. A spojku pozaver. Čiže už upúšťame o čosi rýchlejšie, ale nepúšťame úplne. Dobre, vidíš zákrutu? Áno. Daj novú z plynu. To je forma, ako jemne spomališ auto. Je to križovatka, je? Daj smerovku doprava, ideme doprava. Doprava. Tak, pozri doprava, pozri. A trošku si udržuj plynom, lebo ti prepadne výkon toho auta. Cítiš to? Už si veľmi blízko k dvojke, ale je to pod otáčky trojka. A ešte to auto pôjde. Ale žiadnu nejakú brutálnu rýchlosť asi nedosiahne s tým autom. Dobre, máš zase podobnú zákrutu. Vidíš ju tam? Nebudeme brzdiť, budeme iba uberať plyn. Uber plyn, nohu z plynu. A to musíš cítiť, že to auto fakt spomalí. Dotkni sa plynu. Toto je zákruta, čiže nedávame znamenie o zmene smeru jazdy. Trošku plynu, lebo za chvíľku to nebude trojka. Neudrž. Čiže musíš si udržať tú trojku v nejakej tej kondícii, áno? A musíš rozlišovať konštantnú rýchlosť. Čiže chceme teraz konštantnú rýchlosť. Pozri sa na tachometer, už sa blížiš. Pozri sa, ideš blízko na toto auto. Takže pozor. Pozri, auto pre teba odbočuje vľavo, Uber, nohu z plynu. Vodič odbočujúci vľavo dáva proti idúcim prednosť, takže ti určite spomalí tú tvoju jazdu, hej? On by mohol aj zastaviť z nejakého dôvodu. A na konci vidím, že to bude asi križovatka. Vidíš to auto brzdí? Brzdové, tak ty daj nohu z plynu, to je správna reakcia. Dobre, už pomalšie nechoď pomalšie, udržiavame to plynom. Tak, nemáš. Plyn, nemáš. No, nemáš plyn. Ty si len myslíš, že si sa dotkla plynu, ale musíš fyzicky aj cítiť, že to auto nejakým spôsobom akceleruje. Čiže tú akciu toho auta, áno? Dobre, pozeraj si tú rýchlosť. Chceme sa držať takých 48,3, lebo sme v obci. V obci je maximálna rýchlosť 50, ale nemáš povinnosť ísť 50, ale maximálne 50. Čiže po 40 by to bolo asi prekažka v cestnej premávke by si tvorila, aj keď si vodič začiatočník, musíš na to dbať. A vnímaj motor, spomaluješ, cítiš to? Hej. Takže jemne dotkni plynu. Dneska sa učíme to auto udržiavať. Plynom, necítim, že by to... Musíš to auto cítiť pokožkou, že to auto zrýchluje. Chápeš? Ale aj zvukom. Počuješ zvuk. Poď, cítiš vibrácie. Tak. Pridaj plyn. Trošku. A teraz je tá cesta taká trošku voľnejšia, hej? Čiže by si mohla ísť rýchlejšie. A dokonca tu od nás, aby sme išli 60, ale stále sme v obci, takže v každom prípade pridaj plyn, lebo pozri, predbiehajú ťa cez bielu čiaru. Lebo majú pocit, že im prekážaš, dobre? Nemal ťa prejsť lebo aj pre ňu platí tá maximálna rýchlosť. Dobre, bude križovatka, na tej križovatke pôjdeme doľava. Určite to nedáme na trojke, hej? Vidíš tú križovatku? Áno. Daj nohu z plynu, to je forma, hej? Teraz daj smerovku doľava, nie, smerovku daj doľava, drž sa pri ľavej čiare, choď po ľavej čiare, ja ti držím volant, aby si išla pri ľavej čiare, dobre, a musíš znížiť rýchlosť, zníž, prerad do dvojky, netlač sa do pravej, spojku na podlahu, a pozri sa, teraz ako tu je, pôjdeš,
komu dávaš prednosť a toto sme mali mať vybavené. Správa, keby náhodou auto. Hej, ale poď. Si bola na hlavné, dobre, poď. A celé sa to nejako pokazilo, že? Hej, celé. A čo sa pokazilo? Pridaj plyn, pridaj plyn. Zabudla som dať spojku. No, tak si musíš povedať takú pomôcku. Netlač tú rýchlostnú páku, netlač ju. Pridaj plyn, zrýchli auto, zrýchli to auto. Zrýchli plynom, zrýchli. Nerobíš nič. Zrýchli. Urob najprv čo? Váhy. Áno. A potom dlaňou 3, pusti spojku a pridaj plyn. Musí nastať ten plyn. Pridaj plyn. Necítim, že by si pridala. Necítim. Pridaj. Poď. Ešte? Áno, bola tam vykopnutá koniec Bratislavy, čiže koniec obce, čiže už je tu 90, čiže keď pôjdeš 60, možno budeš aj pomala. Takže ideme do štvorky. Urob váhy. Počkaj, urob najprv váhy, potom sa budeme dohadovať. Dobre. Nemáš váhy. Prčí ti motor. Už nemám. Teraz máš. Prstami dozadu je štvorka. Prstami dozadu, sama sa zaradí. Uvoľni spojku a pridaj si plyn. Ne, len myslíš, že pridávaš. Lebo ten pohyb pedálu plynového až niekde nastane. On nenastane v momente, keď sa ty dotkneš. Čiže nemôžeš pocit mať, že si ho zošliapla, lebo ty si ho síce zošliapla, lenže otáčky máme možno 2,5 tisíca, čiže on zodpovedá tomu možno tretina pohybu toho plynového pedálu. Dobre, čiže ideme 90, môžeme ísť 90, ale nemusíme, hej. Ale určite nepôjdeme 60, za nami je nákladné auto, takže pozor na brzdy, lebo on nemá takú reakciu brzd, ako by si ty myslela, to sme si hovorili. 70, pozri koľko ideš viac, stačí dať novú z plynu, hej. Dala si a drž si tú 70, čiže reakciu plynu. Dobre. Uber plyn, máme tam obec, vidíš tam v diaľke? Uber plyn, ideš rýchlo, čiže musíš preložiť novú. Teraz si nestačí len ubrať, ale musíš pomôcť brzdou, len brzdou. Dobre, už nebrzdi. Váhy urob najprv a budeme sa dohadovať. Čiže dáš trojku, to je dlaňou dopredu, záber spojky je trojka, cítila si to? Áno. Dobre, takže trošku poštekli plyn, aby to auto ti nevyexpirovala tá rýchlosť, lebo pozri, to nákladné auto už ti dýcha na chrbát. Hej. Takže poď. Pohode, bereš, že sme... Vidíš 30-ku? Tak daj novú z plynu. To je správna reakcia, keď zbadaš nejakú značku, čo by ti obmedzil. Nie, nepovedal som, daj brzdu. Novú z plynu. Poď. Dobre. A udržuj si 30. Čiže kedy končí táto 30-ka? Drž si plyn, lebo to zase... Kedy končí tá 30-ka? Až kým tam nebude značka. Nie, najbližšou križovatkou. A tá už teraz bola, takže pridaj trošku. Takže bolo by nezmyselné, keby tu sme čakali, tak nechoď po krajnici. Máš tam kanále na kraji, vidíš to? Čiže ideš pozor. Určite s volantom nemôžeš točiť doprava, doľava, ale môžeš urobiť také niečo, že ku strednej čiare a vyrovnaj. Ku kraju a vyrovnaj. Vždy musí byť, vidíš to nákladné auto? Uber plyn. Nemusíš brzdiť. Ubrať. Teraz sa smerovka daj. Obchádzame prekažku akú a pravú smerovku. Pozri sa do pravého zrkadla, vrátime sa. Vyrovnaj, vypni tu blinker, vypni smerovku. Dobre, dohodneme sa, keď poviem, že Uber plyn, tak to znamená Uber plyn. Pustiť plyn. Takže decelerujeme. Dobre. Pridať plyn je akcelerujeme. Dobre. Akceleruj. Neakceleruješ. Áno, akceleruješ. Deceleruj. Tak. Akceleruj, čiže pridaj. Čiže opak pridania je Uber. Cítiš to auto? Musíš cítiť to auto. Pridaj a brzdiť je niečo iné. Čiže preložiť si nohu na brzdový pedál a brzdiť. Hej? Dobre. Takže ideme rovno. Ten má ešte trpezlivo. Otvoril dvere ten vodič. Takže Uber, nohu z plynu, správna reakcia je. Auto začne tak pomaličky spomalovať. Hej? Zase dotkni plynu a začíname dnešnou úlohou len udržať auto. Dobre, bude križovatka v diaľke, vidíš ju? Áno. My pôjdeme doľava, odkiaľ vyšla tá dodávka. Takže čo musíš hľadať? Ubrať plyn, hľadaj značku ku križovatke, daj ľavú smerovku doľava. Keď ideme doľava, držíme sa pri strednej čiare. Pozri sa, dávaš prednosť komu? Tu máš značku. Tým, čo sú na hlavné. Aj ty si na hlavné, okay. ale vprava. Takže dvojka. Dávaj dvojku, lebo sme spomali. Pozri, sprava nikto? Tak poď, pridaj. Dupni na to, musíš cítiť tú akceleráciu. Vypni blinker, sám ti nevypne na takýchto miernych. Pridaj plyn. Váhy. Urob váhy najprv. Daj trojku, uvoľni spojku, ale vždy, keď radíš rýchlo, stočíš s autom ku krajnici. Takže pozor, vždycky preto držím ten volant. Dobre.
Ale ty so mňou na mieste. Ty so mňou nebojuj. Podstatné je, že robíš to preto, ja ti to už dopredu ten volant chytím, lebo máš ešte šoferuješ krči, chápeš? Hej. Čiže čo urobíš s rýchlostnou pákou, to urobíš aj na volante, takže musíš sa trošku akože sadnúť a oprieť sa o sedadlo, hej? Dobre, pozri sa, ak ideš, teraz si ten pomer musíš určiť. Pozri sa, určiť si stred jazdného pruhu. Máš? Vizuálne si určí stred. A choď od toho stredu mierne vpravo, ale nie po krajnici, lebo krajnica je určená pre chodcov, áno? Čiže krajnica je časť cesty od okraja vozovky po okraj cesty, takže musíš si ju určiť. Nie všade je vždycky čiara, vidíš tu napravo. A tá čiara, keď je vidieť, tak sa volá vodiaca čiara, čiže ona ťa vlastne vedie. Dobre, ideme ako keby rovno, poď. Udržíme si nejakú konštantu. Tak. A je tu križovatka, vidíš, podľa značky. Na značke, ale v skutočnosti vychádzame vizuálne z toho, ako vyzerá tá križovatka. Daj kľudne ľavú smerovku, daj, lebo... A vieme, že ideme po hlavnej doľava, áno? Áno? Áno. Čiže on ti musí dať prednosť, ale aj tento zľava by ti dal prednosť, keby ti skrížil cestu nejakým spôsobom. Trošku plynu. Dobre? Takže ty si bola sprava na hlavnej, čiže mala si prednosť. Musíš si uvedomovať, že neriešime prednosť práva len na križovatkách, ktoré sú pravoúhle, ale riešime aj na križovatkách, ktoré nám pripomínajú písmenko Y, hej? Nie to, ktoré je dole s hlavou, ale také písmenko ako je. Dobre, čiže konštantná rýchlosť 48,3, dajme tomu, keď budeš už mať vodiča. Ideme rovno. Dobre, pozri sa, križovatka, na ktorej si na akej ceste? Na hlavnej. A kto ešte na hlavnej? Kam išla hlavná? Ty oproti nám. Áno, čiže oproti idúci, áno, oproti prichádzajúci. Čiže to by bola situácia taká, že keby sme odbočovali doľava, tak dávame prednosť. Čiže keď si prvá určuješ si vlastne tie podmienky, ktoré si tu nastolíš, tie si určuješ ty. Ale keď si druhá v rade, tak pozor na auto, ktoré by mohlo nakoniec na tej križovatke nejak, vidíš, to auto pred nami odbočie doľava. Má tam oproti auto, takže uber plyn, a stihol to zatočiť, vidíš? Ale pre teba už to znamená nohu z plynu. Hoci si na hlavnej ceste, ideš rovno, môžeš si myslieť, že si v pohode, ale v pohode nie si, ak si není prvá v poradí, hej? Dobre, udržujeme si konštantu. Dobre, 40 je ešte trojka, hej? Takže na tej trojka je toto križovatka, pozri, vidíš? Takže budeme tu riešiť aj pravidlo pravej ruky. Sprava môže prichádzať auto a môže to byť obrovský autobus, takže drž sa na kraji. Dobre, ešte trošku spomalíš a budeš musieť preradiť dvojku, tak to nechceme. Takže nohu s plynom si to udržím. Jemne plyn, čiže pracujeme jemne. Také pošteklenie toho plynu stačí, áno? Dobre. Čiže toto je zákruta vľavo, to je v pohode. Zákruty vľavo sú úplne v pohode. Pozor, deti, nohu z plynu, to je reakcia tvoja správna. Noha z plynu, dobre, noha na plyn, už vidíš prechodcov 30 metrov, pozor, deti. Dobre, ale vidíme križovatku, vidíš tú križovatku pred nami? My ideme doprava, daj smerovku. A teraz hlavná ide doprava. Kto je tu správa prichádzajúci, ty či ten druhý? Ja. Ty si zľava prichádzajúci po hlavnej. Tento červený je správa prichádzajúci. V pohode, lenže križovatka nebola pravouhla, čiže relatívne. Ale kľudne sa častokrát môže stať, že správa pôjde a bude omnoho prudká, ale čo bolo podstatné? My sme doprava nevideli. Čiže technicky dané, zľava, keď idem po hlavnej, musím ísť pomalšie. Ak pôjdem sprava, pôjdem rýchlejšie. Dobre? Čiže aj technicky je to inak cez tú križovatku prechádzame. Dobre. Otázky? Takže čo je to vlastne váhy? Keď preraďujem, tak váhy robím. Ale nerobíme to naraz. Čiže ty sa snažíš tú spojku zmagnúť ubratím plynu, čiže uberem plyn spojka, to sú tie váhy ako keby, hej. Ale nerobíme to naraz s tým preradením. Robíme to postupne. A najprv vybavíš tie váhy a preto ja nechcem, aby si niečo iné robila. Ja chytám strašne skoro páku. No a tým pádom to chceš urobiť naraz. Čiže už tvoj mozog tomu tak nejak nerozumie, on podvedome nechápe, čo to robíš. Je to zmetok, hej, keď urobíš všetko naraz. Pozri sa, máme tam koniec dediny, niekde, vidíš ju? Áno, vidím. Mimo obce sa jazdí akou rýchlosťou? Maximálne. 80. Ešte raz, oprav sa ešte raz. Tak 80 alebo 90? 90. Hej, to je práve to vedelo. Pridaj malinovo koniec, pridaj plyn. Čiže toto je rýchla cesta, súhlas? Áno. Pridaj plyn, dupni na to. Musíme cítiť, že si fakt tomu dupla. Tak, urobíš váhy, hej? A potom sa budeme dohadovať. Není sú váhy. Vrčí ti motor ako šlak. Tak, a teraz daj, štvorku, prstami dozadu, uvoľni tú spojku, po záber a pridaj si plyn bleskem.
Vidíš, medzi tým, než si to spravila, tak tento sa ti trošku nalepil na chrbát, ale pohode, sme označení ako výcvikové vozidlo, tak on to chápe, hej. Ale všimla si, zase sme nespravili, čiže musí si trošku osvojiť to preradenie, čiže najprv, jak chcem váhy, tým budeš mať čas na to, aby si nejakým spôsobom, aby si určite nejakým spôsobom preradila. My sa už potom budeme dohadovať, čo vlastne spravíme s rýchlostnou pakou, ale najprv chcem ubrať spojka, čiže váhy, alebo nožničky, vieš, ak striehajú nožnice. Hej, takže môžeš si povedať aj nožnice. Prestrihneš nohami, ubrať spojka, prestrihnúť. Dobre. Či vieš alebo nevieš, nepoznáš tento región, ale už vidíš tam v diaľke dedinu, vidíš tam domy, strechy, takže dá sa určite predpokladať, že to bude dedina. Súhlas? Hej. Máš vysokú rýchlosť, áno? Nohu z plynu, čiže to je decelerácia, ubratie. A vnímaš auto, sleduj si, ak ti klesá ručička rýchlomeru, tam pomaličky klesá. V dedine musíš ísť 50, nie začať tam uvažovať nad 50. Počkaj, dohodneme sa. Neviem, vôbec to není dôležité. Vnímaj auto, tu máme, do dediny sme vošli, vnímaj auto. A keď spomalíš, vtedy podradíš. A to sa teraz napríklad stalo. Nechoď po krajnici. Dnes sa nemusíš ospravedlňovať. Dlaňou 3. Čiže dlaňou sa vždycky dáva tá trojka, že? Áno. Čiže hore prsty. A ide sama, že? To je fantastické, takže musíš si to zapamätať. Dlaňou znamená hore prsty. Či ideš prstami 4. Dobre, máme križovatku, vidíš ju? Áno. Nohu z plynu, hľadaj k nej značku, ideme doprava. Čiže rovno je k tomu autu, rovno je to auto oproti. Takže daj pravú, hoci ideš po hlavnej, daj smerovku pravú. Dobre, a kto je tu sprava na hlavnej? Ty oproti, no. No oproti je to tmavé auto, sprava prichádzajú si. Vypni blinker, krátky blinker, hej. Máme ďalšiu križovatku. Teraz je hlavná rovno, teraz máš oproti idúcich pomaly, nepridávaj. Čiže ten je sprava na vedľajšej, takže neriešime pravidlo. A teraz nemusíš dávať blinker, ale kto je tu na hlavnej správa? Pozri sa na značku. Kto? Ty alebo ten druhý? Ten druhý je. No ale hlavná išla doľava, takže nie je ten, čo si hovorila, ukazovala prstom sprava. Dobre, uber si plyn. Pozor. Tak, ideme rovno, sme na hlavnej, hlavná ide kam? Pozri na tú dodatkovú tabulu. Tá dodatková tabula ti hovorí, ktorá... Kde je hlavná? Kam? Rovno, takže ten zľava ani správa ma nezaujíma. Dobre, a tam išla hlavná doľava, čiže tam si bola ty správa. Dobre, toto si na ďalšej jazde trošku vyskúšame, potom si to nejak viac zapamätáme. Pozri, to je ľavotočivá, opatrne, čiže ideš síce, ono ťa to nahovára ísť rýchlejšie, lebo ľavotočivá ideš po vonkajšom okruhu. Keby si išla touto istou zákrutou opačne, tak by si musela ísť o mnoho pomalšie, lebo pravotočivá je tá prudka. Teraz máme pravotočivú, čiže zrazu sa zmenila na prudku, vidíš? Pravotočivá je nebezpečná, lebo ideš po vnútornom okruhu, poď, ale ešte stále si v obci, takže maximálna rýchlosť 50, hej, ja by som chcel 48,3, čiže niečo pod, hej, čiže musíš rýchlosť 48,3 chcem. No a vieš, čo to znamená? Že chcem od teba, aby si znížila tú rýchlosť na takú rýchlosť, čiže nemáš ísť povinnosť ísť 50 v obci, ale znížiť rýchlosť na takú, aby si prispôsobila k čomu? Aby som vedela reagovať. Čiže k svojim schopnostiam. Čiže tvoje schopnosti sú dneska ísť po dedine 48,3, ale keď už budeš mať vodičák o 2-3 mesiace, tak pôjdeš 50. Ale nemôžeš ísť 51, 2, 3, 4. Dobre, videla si